Drahí bratia a sestry, diváci televízie Logos. Dnešná nedeľa v sebe spája niekoľko sviatočných rovín. Prvou skutočnosťou je to, že je nedeľa. A to je vždy malá pascha, deň vzkriesenia Krista. Preto každá nedeľa by mala byť vždy stretnutím sa celej farnosti v liturgickom slávení. Mala by byť tiež stretnutím sa rodiny, ušej, ale aj tej širšej. Druhou sviatočnou rovinou je to, že táto nedeľa nesie názov Nedeľa po osvietení, teda nedeľa po krste Ježiša Krista, o ktorom sme počúvali včera. A treťou sviatočnou rovinou je to, že dnes slávime aj sviatok zhromaždenia k svätému Jánovi Krstiteľovi. Preto na svätých liturgiách mohli zaznievať dve evanjeliové čítania. Jedno od Matúša a druhé od Jána. Jánovo evanjelium hovorí o svedectve Jána Krstiteľa o Ježišovi. Keď samotný krstiteľ, až uvidí Krista, zvolá: Hľa, Boží baránok, ktorý sníma hriech sveta. Toto je ten, o ktorom som hovoril. Po mne prichádza muž, ktorý je predo mnou, lebo bol prv ako ja. Ján sa nebojí a ani nehanbí priznať, že ani on sám ho nepoznal. Táto skutočnosť v tejto stati zaznieva dvakrát. Ale ako je možné, že Ján spoznal v Ježišovi Mesiáša? Boh mu dal znamenie, že na koho zostúpi holubica, to je on. Dokonca priznáva, že kvôli tomuto znameniu aj on krstí vodou. Je to zaujímavé, že krstiteľ vo svojom bratrancovi nevidel Mesiáša, hoci keď bol ešte v matkinom lone, tak pri príchode Bohorodičky k Alžbete sa od radosti zachvel. Niektorí exegeti hovoria, že poskočil, tancoval. Ján ešte ako dieťa, ktoré nevidí telesným zrakom, spoznáva Mesiáša. No potom, v živote človeka, ako by mu tento fakt unikol. Teraz ho však spoznáva znovu, no len cez pohľad viery, cez komunikáciu s Bohom. Matúšovo evanjelium nám dnešný deň odhaľuje uväznenie krstiteľa, ale aj Ježišov odchod do pohanskej Galilei. Evanjelista zdôrazňuje, že sa tým naplnilo proroctvo, že aj pohania uvidia spásu. Čo však môže v túto nedeľu Božie slovo povedať tebe i mne? Poprvé, kladie otázku, či som už spoznal Ježišovi Mesiáša. Vyzýva ma, aby som sa nehanbil priznať, že ho ešte asi nepoznám. Veď ani zákonníci a farizei, znalci písma vtedajšieho Izraela, ho nespoznali. A ani samotný príbuzný Ján Krstiteľ ho čisto cez fyzický zrak nespoznal. Preto je potrebné vstúpiť do Kristovho svetla, do jeho osvietenia. Nie osvietenia tohto sveta, ktorý si nárukuje na vševedomosť, lebo tá je nestála. Ba ani osvietenia dobrej či vznešenej rodiny. Veď tu ani rodinné gény, ani vzdelanosť nie sú zárukou poznania Boha. Jediným pravým osvietením je teda len cesta, po ktorej ma vedie Boh, cez jeho znamenia. Ale tie pochopím, iba ak s ním budem mať vzťah. Po druhé, ak som však Ježiša ako Mesiáša už spoznal, tak ma toto slovo vyzýva, ak chcete, povzbudzuje, vydávať svedectvo o Kristovi. Dnešné texty hovoria, že mám svedčiť o Ježišovi pred každým. Pred rodinou, známymi i neznámymi. Pred vplyvnými aj obyčajnými ľuďmi. Dokonca pred ľuďmi tohoto sveta, ktorí vyznávajú a hľadajú iné hodnoty. Áno, mám sa stať tým členom zhromaždenia okolo krstiteľa, ktorý ukazuje na Krista ako toho, ktorý je ten očakávaný aj pre nich, hoci ho takéhoto nečakajú a ani nevyhľadávajú. Presne tak, ako v pohanskej Galilei. Ak poznám Krista, tak si nevyberám, pred kým budem vydávať svedectvo. Veď to nerobili ani Ján a ani Kristus. Dobrá správa pre mňa i teba ako člena tohto zhromaždenia teda je, že pôsobisko je veľké. Ľud okolo nás môže sedieť v temnotách a predsa uvidí svetlo cez moju a tvoju vieru.
Preto, bratia i sestry, prehlbujme svoj vzťah s Bohom, hoci ho nemusíme vždy vidieť svojimi telesnými očami. A nechávajme sa osvetľovať Kristom. Potom môžeme nasledovne vydávať svedectvo o Kristovi a budeme svetielkami viery, nádeje a lásky v spoločenstve cirkvi, rodiny i tohto sveta. Kristus medzi nami.